Ahojte, vítam vás u svojho dnešného videa a dnešné video bude Avon Kampaň 4 2017. Už to veľmi rýchlo beží a v tomto katalógu je predstavená nová značka dekoratívnej kozmetiky MARC a ja myslím, že už som vám aj vysvetlila v niektorých predošlých videách, aký je rozdiel medzi True a MARC. Takže teraz vám ukážem produkty, ktoré ja som si zakúpila z tohto katalógu aj zo značky MARC. Novinkou v tomto katalógu je za 4,99 nová špirála, ktorá volá sa špirála Spectralash a má vám dodať výrazný, výraznejší a až maximálny objem tým, že vlastne tu má takéto číselka, ktoré si viete otáčať. Ja mám taký pocit, že to funguje na takom princípe, že na tú kefku vám to hrdielko v podstate dodá viac, ešte viac a úplne najviac tej farby. Kefka je taká klasická, ja som sa párkrát z ňou líčila. Zatiaľ mám dosť také zmiešané pocity z tejto špirály, ale viem, že keď bolo niečo také podobné predtým a vonie, tak bola dosť obľúbená, takže určite ju ešte budem ďalej skúšať. Novinkou hneď na takejto stránke je nový odtieň pre blondinky na obočie. Je to vlastne taká duo v podstate paletka, ktorá obsahuje na jednej strane vosk a na druhej strane tieň. Teraz je za 4,99. Čo sa týka výrobkov MARC, tak teraz, ak si zakúpite jeden produkt MARC, môžete si k tomu objednať rúž pre plné pery, plumpit za euro 99, čo si myslím, že je fantastická cena a ja som si objednala hneď dva rúže. Jeden mám dnes na perách, neviem, nakoľko to vidíte, je to odtieň Matte for Maui a musím povedať, že trošku som sklamaná, pretože myslela som si teda, že bude viacej pigmentovaný, tak sa mi zdá trošku taký viacej krémovejší, ono aj tie rúže sú krémové, ukážem vám ešte takýto pekný čierno-bielý obal. Čítala som niekde také recenzie, alebo nie recenzie, ale myslím na Instagrame, že či sú tie obaly pekné alebo nie, mne sa páčia. No a druhý odtieň mám Rose Kisses a to už je takáto, skôr taká prirodzenejšia, možno rúžovo červená farba a tento sa mi zdá už oveľa viacej pigmentovanejší. Oba sú príjemné na perách, rada ich nosím. Keďže sú krémové, tak určite jedlo nevydržia, pitie, no ani tiež, ani veľmi pitie. Ale čo sa týka toho zväčšovania objemu pier, to som nezaznamenala. No a ďalej, čo som si objednala z dekoratívnej kozmetiky MARC, sú v podstate jedna taká novinka, druhá taká nedávna novinka. A ja ich rýchlo tu nájdem. Jedná sa o tento make-up, ktorý je vlastne minerálny púdrový make-up. Vyzerá takto. Je to vlastne v takejto krabičke. Ja som si vybrala odtieň Nude, ale mám taký pocit, že je na mňa nejaký príliš oranžový, takže pravdepodobne by som potrebovala svetlejší odtieň. Ja som to zatiaľ použila len raz. Čo môžem o tom povedať je, že je to pekne pigmentované. Tým, že je to na mňa oranžové, tak asi mi veľmi ten odtieň nesedí. A ďalšia vec, že ja som si ho nevedela ani ako naniesť. Ja som použila asi všetky možné štiece na make-up, ktoré mám doma a nejako mi to nešlo, takže musím ešte sa lepšie s tým naučiť pracovať a uvidím teda, aký bude ďalej. A tento make-up stojí 4,49, takže myslím si, že nie je to ani nič strašné. No a potom som si objednala tento produkt, čo je práškový fixačný púder Magic za 6,99. Tento som už viackrát použila, je takýto biely, ale vlastne na tej tvári sa správa transparentne, takže nie je ho vidieť, ja som ho použila aj dnes. Príjemne zmatňuje, ale nie som si istá, či to bude úplne na nejakú extra suchú pleť, pretože mám taký pocit, že potom keď sa dotknem, napríklad tu na korektor som si fixovala vlastne tú oblasť pod očami, tak mám taký pocit, že mám ju takú trošička suchšiu, takže nie som si istá, či to bude až úplne pre suchú pleť. No a neviem, či som spomínala cenu 6,99. Ja keďže mi dochádzajú make-upy, tak som si objednala ešte jeden make-up a to taký jeden z tých mojich obľúbených, volá sa
tekutý make-up s dlhotrvácnym efektom a teraz dokonca na tejto takej stránke sú všetky make-upy za 4,99, čiže je tu ten tekutý, krémový a vlastne toto je púder. No, tento make-up vyzerá takto a ja som si vždycky objednávala odtieň nude, ale teraz sa mi zdá, že je taktiež na mňa oranžový, takže neviem, že či je to kvôli tomu, že je to vlastne po tej zime, kedy som dosť taká bledá a som si stále objednala ten nude, alebo tým, že vlastne v poslednom čase som používala make-upy Lux a tam je trošička iná tá farebná škála, takže pravdepodobne asi tamto mi farebne sedí lepšie. Tak, čo sa týka tohto katalógu, takou v podstate novinkou, alebo nie novinkou, ale zaujímavosťou je, že vlastne takto v strede nájdete ešte v podstate ako také menšie stránky a sú to vlastne produkty na starostlivosť o pleť, takže nájdete tu Enyu, Nutra Effects krémy a aj také rôzne prostriedky na čistenie pleti, prostriedky, výrobky. No a ešte čo sa týka tohto katalógu, tak veľmi dobrá cena. Je na toaletný parfum Incandescence a Incandescence Gloves za 7,99, ak si zakúpite výrobky z katalógu za 14,90, takže to si myslím, že je taktiež dobrá cena. No a samozrejme aj na tých posledných stránkach tak nájdete rôzne akciové ponuky, napríklad vôňu Silky Soft Mousse so sprchovacím gelom za 6,99, na poslednej stránke sú krémy na ruky za 99 centov a taktiež tu na produkty za euro 99, je napríklad 400 ml šampón, čo si myslím, že je super, a 500 ml pena do kúpeľa. Takže určite si vyberie každý. No a keďže vlastne Mark sa teraz uvádza, Avon vlastne podporil svoje Avon Lady a určite keď ste Avon Lady, tak utekajte do svojej online kancelárie pozrieť sa vlastne na tie všetky motivačné programy. Ja som zatiaľ splnila v podstate ten prvý ako keby krok, je tam vlastne potrebné objednať za určitú hodnotu produkty značky Mark. A vlastne vďaka tomu, že ja som si objednala tie svoje produkty, som získala novinku Skin So Soft, toto je vlastne rozžiarujúce samoopaľovacie telové mlieko, takže ja produkty Skin So Soft na telo mám veľmi rada, vonia to krásne a sú aj príjemne hydratačné, takže som veľmi zvedavá na tento produkt. No a druhý je takýto sprej, čo je vlastne trblietavý telový olej v spreji. Ja tieto zase oleje až tak veľmi nepoužívam, takže uvidím ešte, či ho niekomu darujem, alebo ho možno, že aj vyskúšam. No a čo sa týka takých globálnych takých iných motivačných programov, tak tam vlastne som získala v podstate takúto utierku. Hnedu, má po sebe, myslím, že to sú také ako keby kávové zrnka, je takáto, ale musím povedať, že ten materiál je veľmi taký zvláštny. Píše sa tu, že je to 100% bavlna, no neviem si predstaviť, že ako toto sa je, takže pre mňa je to skôr taká ako keby nejaký obrúsok na stôl možnože. A vlastne k tomu potom bola ešte aj zástiera a to som veľmi nadšená, že Avon úplne urobil tú kolekciu ako keby do mojej kuchyne, pretože mám naozaj takú bielo-hnedú kuchyňu a táto zástiera vyzerá vlastne takto a vpredu má vlastne také veľké hnedé vrecko, takže ja som úplne z toho nadšená a veľmi sa z toho teším. A v ďalšej kampáni teda bude jej pokračovanie a k tejto kolekcii si môžete zakúpiť ďalšie veci. Takže vlastne to je všetko, čo ja som vám chcela ukázať v kampáni 4. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že malo dobre svetlo, pretože je asi 7:30 a ja to natáčam ráno predtým, ako idem na akciu s Avonom, na ktorú sa veľmi teším. Takže dúfam, že si pozriete aj môj blog lifeismystyle.blogspot.sk. Ak ma nesledujete na Instagrame, tak budem rada, ak ma budete sledovať aj tam. Tam som Petra, podtržník Lifeismystyle. No a budem veľmi rada, ak sa uvidím aj v ďalšieho videa. Ahojte!